Pozrime sa dnes spolu na tie najkomplikovanejšie, na prvý pohľad až neriešiteľné výzvy, s ktorými sa stretávame. Čo ak by sme mali k dispozícii oveľa lepšiu, tak povediac rozšírenú sadu nástrojov, ako ich zvládnuť? Poďme rovno na vec s jednou zásadnou otázkou. Koľkokrát sa už stalo, že nejaké dobre mienené riešenie nakoniec všetko len zhoršilo? No presne tomuto sa dnes pozrieme na zúbok. Prečo sa to vlastne stále deje? No a kľúč k odpovedi nám vlastne dáva Don Norman, ktorý je považovaný za priekopníka v oblasti dizajnu zameraného na používateľa. Jeho myšlienka je jednoduchá, ale silná. Treba sa na všetko pozerať ako na systém. Inými slovami, nestačí len tak škrabať po povrchu. Musíme sa prehrabať až k tým skutočným, hlboko zakoreneným príčinám. A presne toto sú tie problémy, o ktorých tu hovoríme. Viete, toto nie sú nejaké jednoduché hádanky, kde existuje jedna správna odpoveď. Toto sú tzv. Zákerné problémy. Predstavte si ich ako obrovskú zamotanú sieť plnú príčin a následkov. Veci ako klimatická zmena, chudoba alebo šírenie dezinformácií, všetky majú spoločné to, že sú strašne nejasné, komplexné a všetko so všetkým súvisí. Problém je tak trochu v nás. Sme totiž akoby naprogramovaní vidieť jednoduché vzťahy, príčina, následok. Zbadáme problém a hneď ho chceme vyriešiť. Lenže toto môže byť dosť zradné. Je to, ako by sme liečili len symptóm. Bolesť hlavy je len špička ľadovca, no my ľahko prehliadneme tú skutočnú príčinu pod hladinou, napríklad dehydratáciu. A pri tých naozaj zložitých problémoch môže takéto liečenie symptómov narobiť ešte viac škody. Tento diagram to ukazuje úplne perfektne. Všimnite si, ako sa charakter problémov mení s tým, ako stúpame po manažerskom rebríčku. Dole, na tých nižších úrovniach, sú úlohy väčšinou jasné, rutinné, pekne štrukturované. Ale čím ideme vyššie, tým sú problémy chaotickejšie, menej definované a úplne na vrchole, tam už nečakajú jednoduché úlohy. Tam číhajú presne tie zákerné problémy. Poďme si to teda rozdeliť. Na jednej strane máme problémy, ktoré sú ako recept na varenie. Kroky sú jasné, vieme, čo máme robiť a výsledok je viac menej predvídateľný. Tomu hovoríme dobre štrukturované problémy. A potom je tu ten druhý typ, zle štrukturované problémy. A na tie žiadny recept neexistuje. Sú úplne nové, jedinečné a vyžadujú si nielen logiku, ale aj kreativitu, intuíciu a naozaj hlboké pochopenie súvislostí. Dobre, takže ako do tohto chaosu vniesť aspoň nejaký poriadok? Začnime prvým nástrojom z našej sady. Je to niečo osvedčené a spoľahlivé, štrukturovaný proces. Považujme to za základ, od ktorého sa môžeme odraziť. Definovať problém, potom ho analyzovať, vytvoriť alternatívy, z nich vyhodnotiť a vybrať tú najlepšiu, implementovať ju a nakoniec monitorovať a poučiť sa. Tento 6-krokový proces je vlastne taká klasická mapa pre rozhodovanie. Je to logický postup, ktorý nás krok za krokom vedie od chaosu k činu. Dáva nám to aspoň nejakú štruktúru v teréne, kde sa dá ľahko stratiť. A čo je na tom najdôležitejšie, ako vidíme aj na tomto obrázku, nie je to jednosmerka, vôbec nie. Je to cyklus. Tie šípky spätnej väzby nás neustále vracajú, aby sme sa mohli učiť z toho, čo fungovalo a čo nie. Takže sa vlastne neustále prispôsobujeme a zlepšujeme. Je to taká nekončiaca slučka učenia. Ale tu sa musíme na chvíľu zastaviť. Proces je síce fajn, ale naozaj to stačí? Dokáže nás nejaká mapa bezpečne previesť cez močiar zákerného problému, kde sa pod nohami všetko neustále mení? Alebo k tomu potrebujeme ešte niečo navyše? No a presne to nás priváza k druhému úplne zásadnému prvku našej výbavy. Je to správne myslenie. Viete, proces bez správneho myslenia je asi ako auto bez šoféra. Musíme sa naučiť vidieť celý les, nielen zo pár stromov. To je presne to, čo mu hovoríme systémové myslenie. A toto myslenie má svoje korene v princípoch dizajnu zameraného na človeka. To znamená, zamerať sa na ľudí, riešiť ten správny problém, nie len jeho prejav. Vnímať všetko ako jeden prepojený systém a postupovať po malých, overiteľných krokoch. V podstate nejde len o to, čo robíme, ale hlavne o to, ako pri tom rozmýšľame. Musíme vidieť všetky súvislosti a postupovať opatrne. Dobre, teória je pekná vec, ale poďme sa pozrieť, ako to funguje v praxi. Predstavme si takúto situáciu. Máme dedinu, ktorá má vážny problém. Úroda im z nejakého dôvodu schne a pritom sa zdá, že vody majú dosť. Zvláštne však. OK, skúsme použiť metódu 5x prečo, aby sme sa tomu dostali na koreň. Takže prečo úroda zlyháva?
Na prvý pohľad sa zdá, že problém je s vodou. Dobre, ale prečo? Keď sa na to pozrieme bližšie, zistíme, že voda sama o sebe nie je zlá, ale je príliš horúca. Aha, a prečo je horúca? No lebo tie čierne plastové rúry, ktorými tečie, sa na slnku neskutočne rozpália. A prečo sú tie rúry čierne? Jednoducho preto, lebo iné nemali. A zrazu to máme. Skutočnou príčinou nie je nedostatok vody, ale farba zavlažovacieho systému. A v tomto momente to celé do seba zapadne. Viete, prvá inštinktívna reakcia by bola dajme tam viac vody. Ale to by bolo drahé a aj tak by to nepomohlo. Lenže vďaka systémovému mysleniu sme odhalili, že riešenie je smiešne jednoduché a lacné. Stačí tie rúry natrieť na bielo. Takáto jednoduchá oprava vyrieši hlboký problém. A to všetko len preto, že sme sa prestali pozerať na symptóm a našli sme tu skutočnú príčinu. Takže máme proces a máme aj správne myslenie. Čo by sa k tomu ešte hodilo? Poďme sa pozrieť na tretí a asi najmodernejší nástroj v našej sade – umelú inteligenciu. A zamyslíme sa na túto fascinujúcou otázkou, čo keby bolo možné si svoje rozhodnutia otestovať ešte predtým, ako ich urobíme. Táto snehová guľa je na to vlastne perfektná metafora. Každé veľké rozhodnutie je ako keď ňou zatrasiete. No nebolo by úžasné vidieť, ako tie snehové vločky dopadnú ešte predtým, než to urobíme naozaj v reálnom svete, kde sú dôsledky skutočné, tak presne toto nám umelá inteligencia začína umožňovať. A už existuje aj konkrétny príklad, systém, ktorý sa volá ako inak Snow Globe, čiže snehová guľa. V podstate je to extrémne prepracovaný simulátor. Používa umelú inteligenciu na to, aby vytvoril komplexné scenáre, také digitálne vojnové hry. A v nich môžu ľudia spolu s umelou inteligenciou testovať rôzne stratégie a rozhodnutia. A to všetko úplne bez rizika. A na tom je najviac fascinujúce, že tá umelá inteligencia tu nie je len nejaký jeden monotónny hlas. Ona dokáže na seba vziať rôzne osobnosti, ako môžeme vidieť. Môžeme sa poradiť s pacifistom, ktorý preferuje najmenej agresívne riešenia, alebo s agresorom, ktorý navrhne presný opak. Taktik sa pozrie na krátkodobé výsledky, zatiaľ čo stratég myslí na tie dlhodobé. Je to, ako by sme mali k dispozícii celý tím poradcov s rôznymi, často protichodnými pohľadmi. A nakoľko je to efektívne? Toto číslo hovorí za všetko. 75%. V jednej štúdii so systémom Snow Globe presne 3/4 účastníkov povedali, že ich AI asistent im pomohol dosiahnuť ciele. To je naozaj pôsobivé. A tento citát to posúva ešte o úroveň vyššie. Keď sa ich spýtali, či im AI asistent navrhol niečo, o čom predtým vôbec neuvažovali, opäť 3/4 povedali áno. Takže nejde len o to, že umelá inteligencia pomáha. Ona doslova rozširuje naše myslenie. Pomáha nám prelomiť vlastné zabehnuté kolaje a prísť s niečím úplne novým. Stáva sa z nej skutočný kreatívny partner. Dobre, poďme to celé spojiť. Čo to teda všetko znamená pre budúcnosť riešenia problémov? Celé sa to dá zhrnúť takto. Na dnešné zákerné problémy už nestačia staré metódy. Potrebujeme modernú, rozšírenú sadu nástrojov. A tá sa skladá z troch vecí. Štrukturovaného procesu, ktorý dáva chaosu poriadok, holistického myslenia, ktoré nám pomáha vidieť celý obraz a výkonných nástrojov, ako je umelá inteligencia, ktorá posúva naše vlastné schopnosti. A na záver jedna otázka na zamyslenie. Keď máme k dispozícii túto kombináciu, proces, myslenie a nástroje ako umelá inteligencia, aký zákerný problém by sa dal vyriešiť s takýmto AI tímovým kolegom? Aké veľké, zložité a zdanlivo neriešiteľné výzvy sa zrazu stávajú zvládnutelnými? Možnosti sú dnes omnoho väčšie než kedykoľvek predtým.